Pán Galát, tak ako ste si užívali dnešný zápas slovenský v Lille? Málo kedy sa mi stalo, že som ho absolvoval s fanúšikmi proste v autobuse a lietadlom a bola tu nádherná atmosféra, hráči urobili obrovskú reklamu našej krajine a veľmi si ich ja osobne za to vážim a veľmi sa spolu s ostatnými ľuďmi tu teším a prijal by som hráčom aj realizačného tímu, aby videli týchto krásnych, jednoduchých ľudí, akú veľkú radosť im spravili. Je to nádherné a šport je obrovská reklama pre našu malú krajinu. Slovenská hra, myslím si, že splňala solidné kritériá aj z pohľadu taktického, takže ako z tohto pohľadu hodnotíte? Tak ja to pozerám sa na to z fanúšikovského pohľadu, na taktiku je tam veca trénera, bolo to výborné, porazili sme obrovské Rusko, takže všetci sa tešíme. A kto z hráčov sa vám najviac dneska páčil? Všetci sa mi páčili veľmi. Čo proti Anglicku, ako to dopadne? No tak to ja nepredpovedám, ale hráči a realizačný tím tam išli s tým, že chceli robiť ľuďom na Slovensku radosť a to sa im dnes podarilo a verím, že sa im to podarí aj v ďalšom zápase. Pôjdete sa pozrieť na ďalšie zápasy Slovenska, alebo na ďalší zápas teda? Áno, určite, ja si sa stanem fanúšikom, lebo sa mi to páči.